ľudkovia, ideme dnes na Balaton. Ľudkovia donesli nám jedlo. Kuracie havaj s rýžkou. Veľmi pekné to je. Ľudia, momentálne sa nachádzame na Kompe, no a cestujeme tuto. Tam máme dole autička. A cestujeme a preplavujeme sa cez nádherný Balaton. Ľudia, tam je maďarská vlajka. Pristávame o chvíľu. Nádherné to tu je. Ľudia, takže tu sme v takejto nádhernej chodbičke, hej. A tu máme číslo izby 602. Takže taký menší room tour. Tu je záchod, ktorý vám akože neukážem, hej. Tu je jedna izba. Tu je takto kúpeľka. Pís. Tuto máme my našu izbu s bratom. A tuto máme nádherný balkón. Ten výhľad, ľudia. Výhľad je neskutočný. Nádhera. Takže ľudia, sme momentálne na izbe, na našej nádhernej izbe a o chvíľu sa pôjdeme kúpať asi do Balatonu. Nádherne toto vyzerá, ľudia. Ideme sa kúpkať. Pozrite, jak pekne to tu vyzerá. Nehovorte, nádhera. Ľudia, zobrala som si takúto Dorina kolu, hej, aj keď nie som Dorina, ale nemali Kristínu, takže čo už. A majú tu aj pávy, takže sa ideme poprezerať a fakt tento areál nádherný tu je. Nádhera. Inak, skoro som dostala infarkt, lebo takéto vysoké to je. Sme na 6. poschodí, takže nechcem, aby vypadol mobil odtiaľto. Vy asi neviete, Slováci, ale Maďari možno vedia, lebo sledujú ma aj maďarsky nejakí ľudia, teda ľudia z Maďarska. Takže možno oni vedia, tuto v hoteli Riviera na Balaton Földvár natáčali maďarský film Hogyan tudnék élni nélküled. A keďže ja hrám na klavíri, a ten, kto vie, tak tam bola taká scéna, kde jeden herec hral na tom klavíri a my sem chodíme už cez, neviem, 10 rokov. A ja som hrala na tom istom klavíri ako on. Takže flex. Hell yeah. Takže ľudia, vybrala som si toto nejaký alkoholový drink, samozrejme mám 18. Je to nejaké, že watermelon, crisp. Takže ideme ochutnať. Asta. To je dobré. Necíti tam akože až tak ten alkohol, iba 4% sú v tom. Vynikajúce. Ľudia, okrem toho, že tu extrémne fúka vietor, hej, ale whatever, nádherne tu je. Takže dobre počasie nám vyšlo inak. Tu sú všade na druhej strane takéto loďky, na ktorých sa dá plaviť, ale my nevieme, lebo nemáme proste povolenia a proste nevieme, jak to treba získať, takže whatever. Na budúce. Hashtag reklama. Máme tu dobrý perkelt, už polovici zjedený. Ľudia, to je taký chill, verte mi. Neviem, čo počujete, tu pri Balatone je fakt nádhera, to je oplatí, čo som dole. My sem chodíme už 10 rokov, tam je rádom, že kačka. Dá sa to užívať tiež, tak môžete vidieť. Takže fakt, nádherná. Takže ľudkovia, vidíme sa zajtra, dobrú noc zatiaľ, no a uvidíme, aký budeme mať zajtra program. Ľudkovia, je ráno, no a ideme dole týmto nádherným výťahom. Vidíte, aké svetlá tu má, takže ideme sa naraňajkovať. Takže tu máme raňajky. Ľudia, došli sme sem takto. Nádherné to tu je. Tam vzadu je molo. A tuto takto chytáme ryby. A ja tu budem, no nie je to lehátko, ale ja sa tu budem opalovať asi na tom
mojom utieráku, takže... Ľudia, takže neviem, ako som sa veľmi opálila, neviem, ako to vidno, ale máme tu teraz obed, máme tu dobrý guláš a zase som si našla takéto doplnili, lebo včera sa minulo. Takže ľudia, dali sme po obede taký chill, ja tu mám Magnum, no a potom uvidí sa, čo ešte budeme robiť, ale plánujem sa dnes zase opalovať, lebo ľudia toto, neviem, či to vidno, hej, ale zatiaľ, že nič. Ľudia, bratovi sa podarilo chytiť nádherného kapra. Obrovský je fakt. Jo. Takže ľudia, je už 6:45, no a sme tu asi od 3:45 po druhýkrát, po obede a nádherný výhľad. Neviem, ako veľmi som sa spálila, ale už sme asi dokončili. Všetci dokopy sme chytili. Ja som chytila asi nejak 3 ryby. Detko chytil veľa, ani sa nepamätám, neviem spočítať. A môj brat tiež chytil veľmi veľa. Takže určite viac ako 10 sme chytili dokopy. Takže tak. Teraz bude večera. Potom ešte uvidíme, čo budeme robiť. Podarilo sa nám chytiť ešte jednu rybičku, poslednú. No, takže ľudia. Spálené. Takže ľudia, po sprche, dala som sa trošku dokopy, no a fit, strašne ma štípu nohy, ale čo už, som blbá proste. Ideme na večeru. Mám tu dobrú večeru, toto je mňam. Ľudia, za mnou extra západ slnka. Oh my god. Ľudia, máme tu niekoho. Jo, na pod. Spravím taký cinematic záber. Ale nádherné to tu je. Ľudia, normálne v budove je tu proste tak. Takže ľudia, je druhý deň, dnes ideme domov, no a boli sme už na raňajkách. Ešte raz si môžete užiť tento krásny výhľad, nádherný. Takže ľudia, v poriadku sme dorazili domov z Balatonu, no a bolo to fakt super, som mega rada, že sme boli a možno pôjdeme ešte raz toto leto s kamarátmi a tak. Takže sme na konci videa a keď sa vám ľudkovia toto video páčilo, zanechajte odber, like, zdieľajte, všetko možné, všetky veci máte v popisku videa. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute.